Na našich poliach to v posledné týždne voňalo chlebovinou. Niekto by sa mohol sťažovať na presúvajúce sa traktory, hluk či prach, no tí uvedomelejší, ktorí ešte poznajú pocit dobre vykonanej práce, vnímajú obdobie žatvy ako posvetný čas. Je to čas zrodu nového chleba. Naša matička zem dodala tak ako každý rok klasy, výsledok tvrdej driny a potu robotníka, roľníka, blahodárneho účinku slnka, vetra a dažďa. Je teda čo oslavovať. Navštívili sme dožinky v Palárikove, kde tri firmy, Poľnosme Palárikovo, Agrodružstvo Palárikovo a AGHN Nevicany slávili spolu koniec žatevných prác. Zamestnanci týchto firiem mali dnes voľný deň, v slávnostnom sa zišli v miestnom kongresovom centre, ktoré mimochodom nedávno prebudovali zo starej družstevnej kuchyne, aby si spolu pripili na koniec žatevných prác. Nasleduje trochu oddychu, načerpané nové sily budú potrebovať pri zakladaní budúcoročnej úrody. Pán predseda, krásnu udalosť tu máme dnes, robíte to každým rokom? Tak áno, každoročne sa snažíme tento sviatok dožiniek prevádzkovať u nás. To sú tí ľudia tu, slavnostne oblečení. Tak to sú všetko naši zamestnanci, ktorí si zaslúžia po tej žatevnej práci takúto troška oslavu na tú počesť úspešného ukončenia. Koľko zamestnancov máte? 5 firiem má dokopy asi 100 zamestnancov. Dneska sa slaví, dneska sa nepracuje však? Dneska sú oslavy úspešnej žatvy. Je čo oslavovať? Myslím si, že je, aj keď ten rok nebol taký dobrý ako predchádzajúci. Nebolo to nejaké veľmi akože zlé, aby som to hodnotil ako jeden z tých nadpriemerných výsledkov, keď to hodnotím s 10-ročným priemerom. Takže neublížilo vám ani veľká zima, ani voda, ani príliš teplo? Nie. Myslím si, že aj na to veľké sucho, aké sme tu mali v prvom pol roku, tie porasty sa s tým vyrovnali a bol úspešný rok, aj keď mohol byť lepší, ale ten budeme hodnotiť až v decembri. Počujeme tu nejaké črepiny, tak hádam prinesú aj šťastie, potrebujete to? Šťastie práve pripraveným a my pripravení sme. Čím ste sa zaslúžili o to, že ste dostali ten najnovší, najsilnejší stroj? No tak snažíme sa jazdiť tak, aby to bolo výhodné aj tú navigáciu používať a všetky tie funkcie využiť naplno toho stroja. Cítite rozdiel? Určite áno. Je to nové, je to plný automat, takže všetko ide samo. No hovorí sa, že je to akoby také Ferrari medzi autami v rámci týchto traktorov. Vymenili by ste to za nejaké Ferrari? No, asi nie. To je taký miláčik už. Akým šéfom je pán Černák? Super šéf je, perfektný, vždycky príde, porozpráva sa, takže zaujíma sa o nás. Takže vychádza vám ústrety? Áno. Vy ste odtiaľto z Palárikova? Áno, z Palárikova. Koľko pracujete pre túto firmu? 5. rok, no, 5 rokov tak. A plánujete byť aj naďalej traktoristom? No, určite áno. Hovorili sme o tých daniach, aká je teda spolupráca s pánom primátorom nášho mesta? Ale veľmi dobrá, pán primátor je fanúšik poľnohospodárov, on je poľovník, takže pozná do značnej miery aj náš chotár. Ja si myslím, že on má pozitívny vzťah k týmto veciam. Jak viem, tak jeho veľkou vášňou je les, pole a poľovníctvo. Minule sme hovorili o tom, že až 800 hektárov približne v katastri Nových zámkov obhospodarujete. Ako to vyzeralo tento rok s pôdou? No, v Nových zámkoch máme pôdu od ľahkých pieskov až po ťažké ilovité pôdy. Na piesku sme mali úrodu pšenice pre porovnanie nejakých 4,3 tony na 84 hektároch. Tvrdej pšenice sme mali na 84 hektároch 7 tón a bola v Nových zámkoch parcela 62 hektárová, ktorá nám dala rekordných 9,3 tony. Takže je to rôzne. Samozrejme, je tam veľká výhoda, že tieto pôdy sú dosť blízko rieky Nitry. Tie, ktoré majú tam možnosť viacej čerpať tú spodnú vodu, pretože tam je vyššie, ale pieskové, kde sme mali tú pšenicu, ktorá dala najmenej, sú trošku ďalej. Takže jednak typ pôdy a jednak vlahové pomery a podľa toho tento rok tá úroda bola do značnej miery od toho závislá. Nové stroje, ktoré ste nakúpili a ktoré sme nakoniec aj predstavili v našej televízii, ste využili? Oplatila sa tá kúpa? Samozrejme, tie kombajny a traktor, to sú stroje najnovšej generácie a využívali sme ich v plnej miere. Pre porovnanie, traktor
na veľkých parciliách, na veľkých honoch mal hodinový výkon niekde medzi 15 a 20 hektármi, čo je v podstate iným strojom nepredstaviteľné. Takže voľa, kedy ste o tom nesnívali. Minule som hovoril, že ani som nesníval, nevedel som si predstaviť, dneska to je realita. Ten pokrok je úžasný a ide strašne rýchlo dopredu. Čo budete robiť teraz? Máte požatevných prácach, ide sa oslavovať, oddychovať? Tak. Dneska budeme oslavovať, možno si oddychneme pár dní, ale už začneme pripravovať podrepku a chystať sa hlavne stroje a ľudí na jesenné práce. Takto august je u nás vždycky plánovaný na dovolenky. A v tom septembri už začíname pomaly pripravovať pôdu, zberať slnečnicu, pripravujeme sa na zber cukrovej repy, kukurice. A teda práce máte stále dosť? Samozrejme, trošku iného charakteru, ako je priamo práca na poli, ale aj to patrí k poľnohospodárstvu. Krásne folklórne piesne zamerané na dožinky predviedol folklórny spevácky súbor Hron z Hronských Kľačian. Ako si ma vždy rada mala, dlhé mi vlasy česávala, slovensky spievávala. Prečo práve z Levického okresu prišli palárikovským poľnohospodárom zanôtiť? Zoltán Černák, duša a hnacia sila miestneho poľnohospodárskeho bytia, začínal po ukončení vysokej školy pred viac ako 50 rokmi práve v družstve v Hronských Kľačanoch. Tak sme sa spýtali aj na to, ako si na tohto matadora družstevníctva spomínajú. My sme folklórna skupina spevácka Hron z Hronských Kľačian. Prekrásny odev. No, to je tzv. Čiliekársky, tekovský kroj. Odkiaľ ho máte? Sami ste si šili veľa kedy? Nie, to sú kroje, ktoré sú, dá sa povedať, už dosť staré. Je konkrétne tento môj, má 60 rokov, bol síce obnovovaný samozrejme, ale sú to väčšinou kroje, ktoré sú pôvodné, opravované. Prekrásne a krásne aj hovoríte, takéto meké ľ. No, u nás sa tak meko rozpráva, takže snažíme sa aj my teda tak meko rozprávať. Povedzte nám niečo tak typicky čiliekársky. Slovo čilej, to znamená slovo teraz. Veľa kedy sa nehovorilo teraz, ale bolo vždy čilej. Preto sme tzv. Čilejkári. Koľko sme teraz od vašej rodnej obce? Môže to byť nejakých 50 kilometrov zhruba. Je to prvá dedina od Levíc. Aké máte vzťahy s pánom Černákom? Odkiaľ sa poznáte? My sa veľmi dobre poznáme, pretože moja mama robila na družstve a on vtedy bol u nás predseda. A ja ho poznám osobne, pretože bývali sme nedaleko. Jeho pani manželka nás učila v škole, takže my máme veľmi dobré vzťahy a veľmi dobre sa teda poznáme. Takže to bol dobrý kolega, šéf? Veľmi dobrý. Čo sa ja pamätám, čo ho spomínal, ja som ho nezažila ako predsedu, ale čo ho spomínal ako moja mama a tieto ostatní, bol veľmi dobrý predseda. Takisto o ňom hovoria tu v Palárikove, to veríte, že? No to som počula od viacerých, ale ja si myslím, že toto všetko, čo tu vybudoval a to všetko, čo aj pre ľudí robí, ľudia musia byť tu spokojní a verím tomu, že sú. Stretávame sa s príležitosti zdarného ukončenia žatevných prác roku 2017. Chcel by som pri tejto príležitosti povedať, že aj ja hodnotím ten rok ako mimoriadne zložitý a v určitom období priznám sa, že som mal aj strach a že to vyzerala situácia aj kritická. Chcem vysloviť poďakovanie všetkým pracovníkom, ktorí boli zapojení v žatve, čo sa týka odvozu, spracovania obilia, kombajnistom, spracovania pôdy za ich odvedenú prácu. Žatva v okolí Palárikova trvala tento rok 15-16 dní. Nové traktory sa osvedčili. Pracovali nad očakávania bezchybne. Za 12 dní sa nám podarilo pokosiť 789 hektárov hustosiatých obilnin repky a hrachu. Rok 2017, jeho prvý polrok, bol charakteristický hlavne suchým a pomerne veterným počasím. Dovolte ešte raz, aby som poďakoval za odvedenú prácu počas tohoročnej žatvy. Zoltán Černák je telom i dušou poľnohospodár. Patrí do generácie družstevníkov, kde ešte viac ako tituly zavážila ľudskosť. Zamestnancov, aj posledného traktoristu či pomocného pracovníka volá kolega. Vraj žiaden riaditeľ, žiaden vedúci, žiaden predseda,
iba jeden z nich. Kde poputuje výsledok žatvy? V súčasnosti je na skladoch a čakáme, ako zareaguje trh cenami na výsledky žatvy u nás, v Európe a podľa toho budeme predávať. Konečne spoznávame pani Černákovú. Ako sa vám páčil program? Program bol vynikajúci, no najmä tie kroje, to je nádhera. Ja keď som tam učila, tak sme sa v nedeľu dívali cez okno na ženy, čo išli z kostola. Dobre sa vám bývalo v Hronských Kľačanoch? Dobre, dobre, áno. Mali sme najprv v školskej bytovke sme bývali a potom postavili takú štvorbytovku, dvojposchodovú, tak tam už bolo od toho miesta viacej, aj roboty. Ale bývalo sa mi tam dobre. No teraz bývate ďaleko od nás v Bratislave, ale občas sem zavítate do Palárikova. Treba som počula, že aj dnes tu budete aj spať? Áno, áno, našťastie máme kde prespať, takže aj spávame tu z jedného dňa na druhý. Je to tu krásne však? Krásne, krásne. A zobral ma aj na žatvu, aby som išla pozrieť, ako robia kombajny, takže som niečo videla. Púšťate ho ešte do tej roboty? No čo mám robiť? Neporadím si. Pýtame sa hlavného agronóma. Povedzte nám niečo o tohto ročnej žatve. O tohto ročnej žatve môžeme začať, ako náš riaditeľ rozprával o tom, že od januára do 15. júna napršalo od 120 mm do 150. To je veľmi málo. Veľmi veľké sucho to bolo. Dobrý odborník nikdy neľutuje dať zemi, čo si žiada. Môžeme poďakovať pánovi Černákovi, že nám všetko vyhovol. Nič nikdy nepovedal, že toto nemôžete. Všetko sme mohli urobiť. Všetko sme mohli dávať tak, ako sa patrí. Čiže je to dobrý šéf? Áno, to je pán Černák je republike, môžem povedať, že jeden najväčší odborník. Anna Stričeková sa márne vytešovala, že ju pán Černák tentokrát vynechal z príhovorov. Ako predsedkyňu odborov sme sa jej spýtali, ako hodnotí svoje vedenie. Chcem poďakovať pánovi Černákovi v prvom rade, pretože ma vlastne nepustila ani k slovu. Preto dostávate priestor tu teraz. On je veľký rečník, čo som vlastne vďačná. On si hneď uviedol týchto vzácnych hostí, ktorí ma vyslovene dostali. To bol tak nádherný program, že ma to priviedlo k slzám, lebo také odovzdávanie venca, tak to bolo dojímavé a ja naozaj ďakujem pánovi Černákovi za takýto krásny zážitok a určite v mene všetkých zamestnancov, pretože čo on všetko pre nás robí, tak to nám všetci zavidia. Áno, to evidujeme. Videla som tie slzičky vo vašich očiach, ale ja som videla slzy v očiach aj tých traktoristov a iných zamestnancov, čiže aj chlapi boli dojatí, čo poviete? Určite, že boli. Ja som vlastne rada, že to takto vnímajú, pretože to bolo istotne cieľom pána Černáka, aby on sa nám chcel vďačiť, lebo robia od rána do večera, dá sa povedať, a toto je kultúra, za ktorou oni aj nejdú. Lebo si potrebujú aj doma porobiť a tak podoháňať všetky tie práce, lebo naozaj sa venujú poľnohospodárstvu naplno, hlavne cez žatvu. Takže on sa im takto chce zavďačiť. Ja som veľmi rada, že im to umožňuje, pretože za kultúrou niekde vycestovať, dostať tých ľudí dokopy, to je veľmi zložité. Nakoľko som predseda odborov, ani ja ich neviem zorganizovať, aby som im niečo takéto poskytla, ani do divadla, alebo niečo takéto. Takže on sa vždy snaží, aj nám výlety nám dával, teraz nám vybudoval takéto krásne centrum, takže my sme mu vďační. Môžem sa spýtať, koľko máte rokov, alebo teda čo budete teraz oslavovať onedlho? No áno, na budúci týždeň bude tomu presne 51 rokov, čo som nastúpil na svoje pracovisko na vtedy jednotné rolnícke družstvo Hronské Kľačany a vtedy som mal 24 rokov, či z toho vyplýva, že na budúci týždeň mám 75 rokov, ale chvála Bohu, že aj po kríze, ktorú som prežil, zdravotnú krízu, pred 2 rokmi sa mi vrátil elán a dneska si myslím, že cítim radosť z roboty a cítim to, že ešte moji spolupracovníci sú radi, že som medzi nimi. Tak ja by som vám povedala tak po novozámocky, že Ištenke Ilteše. Košenom siepen. Pred nejakými 8-9 rokmi som
raz v máji, keď bolo úžasné sucho, povedal pracovníkom, traktoristom pri nejakej príležitosti, že keď naprší v priebehu najbližších 10 dní za každý milimeter do 50 milimetrov, že im dám 5000 korún, ešte vtedy boli koruny. No, napršalo tak, že som vyplatil 200 000 korún z dividend, ktoré som vyťahol a dal všetkým pracovníkom. Nuž, aj v tento júl v úvode žatvy sa zozbierali mračná nad Palárikovom. Pán Černák, mysliaci, že je to planý poplach, zase raz vyhlásil niečo smelé o prémiách. Alebo že by ostrielaný hospodár vedel dopredu, že tie prémie ľuďom aj tak plánuje dať? Niečo podobné som a najskôr som myslel, že hádžem len do vetra, pretože vtedy, keď som to povedal, síce bolo zamračené, ale bolo iba napršené 4 mm a vtedy som povedal, že za každý milimeter nad 10 mm vyplatím každému pracovníkovi 1% z mesačnej mzdy. Od toho obdobia moji spolupracovníci, ktorými sme sedeli, každú chvíľu volali na vrátnicu, koľko je, a sa to zastavilo na 45 mm. Je pravda, že som to povedal, ale na druhej strane, na našom druhom meraní na Ružovom dvore bolo iba 15 mm. Bude musieť nejako z toho výjsť, ale je určite v najbližšom výplatnom období pracovníci dostanú mimoriadne zrážkové prémie. Koľko to bude percent, dneska neviem povedať, ale myslím si, že ich to poteší. Tak, milí diváci, už teraz viete, prečo poľnohospodári plačú po daždi.